Čaute, my vás zdravíme z hry Minecraft a hneď do začiatku prvé video na našom channeli bude parkour. Rage parkour, presne tak. U mňa nie, lebo ja som si to túto mapu už testoval, takže Lama versus 1 versus Prota, sorry. Lama versus 1. No, Kto je tu Lama? Počkaj, toto si chcem zobrať. to nespievaj tam. No, odjazdi aj toho most. Diváka. Toto bol akt brutálny. Žereš mi vyšinu. No len žereš. Ja som hladný. Sexy. Som obed nemal, tá som hladný. Really? Žereš mi vyšinu jedine vtedy, keď... Kde si ty? Až vraj, kde je tu Lama, ja už budem na konci a ty som na začiatku. Tak nejak. Keď pod týmto bude aspoň jeden like. A to nie od nás dvoch, hej. Čo my si naspomujeme tam minimálne 10 lajkov, ale to je naše tajomstvo, diváci. Jasne. Tak sa na to podľa mňa nikto nebude kúkať. A hej, napíšte bodku do času. Takže... No kde si, ja som už pri emeraldoch. Ja kapem hneď na začiatku. Vlastne. To si chcem kúkať. Počkajte, si nastavím na najmenšie, viem, že to zbytočne. Ale keď mám... Neviem prečo. Keď nenatáčam a mám render distance na max, mám veľa FPS. Ak natáčam a mám render distance, takže tie chunky na max, tak mi to seká. Lebo si Lama a neviem si to nastaviť. Invokes? A mne to celkom pomáha. No. Tak keď sa ďalej. Keď sa mi to pomáha. Sa nesústredím tak na tú hru a nesústredím sa na to, že všetko skazím. To je viac pravda ako klamstvo, ale dobre. Takže sme na oblačikoch. Ešte len. Lebo ja sa cítim jak totálny poník, proste, že skáčem cez čarovnú. Ach, môj bože. Ty si to neprešiel, mi povedz. Ja už som pri tých šipkách. Ty sa tam ani do smrti nedostaneš, kámo. Keďže si má najvýkonnejší komp, to je tak niečo pokátaš. Si nasahuješ. No ja som to vyhral. Čakal na teba. Som to dal na prvý pokus. Ja už mám teraz minimálne 10 smrti. Vieš, niekto je pro, niekto je Lama. S tým sa človek musí zmeniť. A ty si tá Lama. Jasné, už len ja. Jasné. Ja tu skáčem jak Superman proste, že nestarám sa, ja skáčem. Ja sa idem na teba pozerať, hej? Keď to dám ešte raz, sa ti vysmiem do ksichtu. Teda, že to nejaký poušem, alebo jumpu, alebo taký nejaká. Abo spektátor mod. No, alebo by som sa portol na koniec a 0 smrti, 0 čas, iba 1 sekunda, keď tam lezem. A ty kde si vôbec? Už som prechádzam račiky. Posledné 2 bloky vzduchu a budem tu. Ja to dokážem. Už som vidím, ja u teba dobehám. Dobehám ťa. Ty si dobrý. Ja som sa práve predbehal, ale dobre. Really? Áno. Ešte karma, ktoré by bola z neho koksu. Robím zle napríklad to, že som nešiel natáčať Eggward, ale parkour, že som ťa poslúchol. Tá karma mi vraca to, ver svojim názorom. Tyler. Teda. No tak čo, keď niekto Lama, to chceš možno to ešte zmeniť, chápeš? Keď je niekto Lama, volá sa Tyler. Tyler, či jak. Tyler. Sorry, kamo, nevieš svoje meno, kamo. Poviem sa kamo. Kare. Akože ja viem svoje Minecraft meno, ale neviem, či to správne vyslovujem. Trápne. Boha, lak! Ako sa čupím. Lak. No to lak, ja skočím. Akože skočím. Počkaj, ty mi žereš Wi-Fi-nu? Veď si večeral pred chvíľou, tá čo mi žereš Wi-Fi-nu?
Takže to neviem, to je môj komp. Tak prečo si mu nedal? Ja som ani raz nezomrel a prešiel som to. A ty neviem, že mene 10 krát a neprejel sa ani raz. 2 krát som prešiel. 2 minúty presne. Rekord. Ja som ti navrhol, že ty radšej natáčaj, lebo ja ak natáčam, za to bude lag na každej sekunde. Ale nie, Envokes mi neverí. Však ty máš lepší komp, jak ja. Veľmi. No to síce nelaguje, ale ty máš lepší komp. Envokes. No, čo chceš. Potom robíme také video, že 32 faktov o mojom systéme. Som blbec. Nie? No to hovoríš o sebe ale teraz však. Nie, ja tu mám kompe. A len tým najmudrejším určite došlo, prečo som použil číslo 32. Kvôli tomu, že toto je šúka, tento počítač. Čo má len 32-bitový systém. Možno, to. To je vysrandu tam. Čo to ti neotiahne, nemaj tam. No ja som nedáš první veci. Ťahato, lebo som si kúpil koňa, ktorý sa volá grafická karta. Ale i tak mi to seká kvôli tomu, že všetko je ostatné takmer na hovno. A keď hovorím, aký hrozný je môj počítač, tak teraz mu musím ďakovať, že dokiaľ som hovoril, tak nelagoval. Uíjo, jump 1. Ja versus mapa 1-0. Či 10-0, či koľko mám smrti. Počkaj, čo statistiky? Smrti. Nie, na čím to je. Predstav si, že by som sa zabil na tomto jednom. Že na tých emeraldových blokoch by som sa zabil. Na poslednom. Ale nie, že hapka by mi došli, lebo už to takmer bolo. A dostal som sa tam takmer môj nový rekord. Okolo kruhu som prešiel. Okolo kruhu. To je nádherný pohľad. Normálne, že teraz keby som tam spadol, tak končím parkour, idem natáčať Skywars. A čo ja? Alebo Eggwars. Ideme natáčať. Nie, Eggwars ja nejdem. Ja si povedal, že natočíme. To sú hlušky. Sakra, fix. Ja to nikto nepíše, keď niekto napíše, kde vábnať tam dostane, a nie, ty si nepôjdeš na iný. No ako, na inú, no vieš, čo myslím. Neviem, ale dobre. Vôbec. Ale nepoď na Eggwars, to je väčšia sranda. Než Skywars. Čo ťa na tom nebaví? Je to proste vajcovačka, chápeš? Už len ten názov vajcovačka. A posteľovačka. A posteľovačka by ťa bavila? Hej, to je vždycky. Takže tá istá hra len s vajcom ťa nebaví kvôli tomu, že tam je vajco a nie posteľ. No. Takže ty miesto raňajok, kvôli tomu, že nemáš rád vajca, si nedáš vajco so slaninou, ale posteľ so slaninou, jak teraz hovoríš. Nie, iba mám kus. Už sa tu čakám, už sa nechce ísť. Ja don to kašlu, ja si pôjdu a pôjdu na niečo inú. What? Ježiška, som byla boty. Nehovor. Ja už sa nechcem na teba tak, ty si tak lama. Trápne ticho. Jak trápne ticho? Ty si trápne ticho. Nič nehovoríš. A hlavná vec, že vždycky si taký ukecaný. Nemám o čom kesať, musím sa sústrediť. Chceš sa sústrediť, ty sa nebudeš sústrediť? Tá nie. Tá nie. Nerob reklamy, Envokes. Tá nie. Idem to urobiť po tretíkrát, lebo... What? Kamo, počkaj, ja to počkám. Počkaj, koľko máš smrti? 13? 2? Iba. Iba.
Si myslel, že si lepšia mama. Väčšia. Hej, z tohto nevyplýva to, že som veľká lama. O to, že som pomalá lama. A nie, však ty by si možno bol aj dobrý, len nevždy komp. Tvoj komp je škatulka od ahodiek. Môj komp je iba žrút elektriny. No tak nechcete. Niečo jak môj spolužiak iba žere, nerobí nič produktívne. Iba proste, dá sa povedať niečo ako rakovina. Žiak ty. Ty sa iba kecať a ako zdomky nazvať to možno je dobré, ale ako... Možno. Dobre, no. Tam je taká tá radová. A nie je taká pohode, ako... no, sú bol problém, a to už možno Čo? Niekto má tu horší ping, jak ty, a dokáže to oveľa lepšie. Nie ping, ale FPS-ka. FPS-ka na báze. Na toto teraz bude komentátor. Ale kvôli tomu, že ty ma nikdy nepochopíš. Budú dávať hejty to, že ty si taký nechápavý človek, Envokes. A na stopro niektorí ľudia, ktorí toto video pozerali do chvíľky, dokedy sme spomenuli Eggward, povedal len jednu vec. Natočte Eggward, lebo nedám subscribe. To budeš ty. Mám to z iné meno, takže ma nespoznáš. Nechceš. Really? Ten čudný hlas v pozadí ma tak vyrušil. Áno, mami. What? Nic. No, teraz. Natočíme ešte dneska Skyward? Neviem. Ok ľudia, toto bol ako tak normal mod. A teraz sa prepneme do funny modu, dobre? Takže ja John Cena prekonám tvár. Ok, toto tu nám mi povedal jednu vec. Nefantazíruj, radšej sa sústreď na divákov. Veď natáčaš, tá zo seba nerob osla. Ale to ty si bohužiaľ tam. Musí to skovať. Diváci, a nič nie je s mikrofónom ani s programom. My naozaj si dávame, že povieme niečo, minúta prestávka. Povieme niečo, minúta prestávka. Hej? Akože Envokes nevie hovoriť v súlade, že ja mu dačo poviem, počka minútu, sa mu to zapíše do mozgu, jak keď pošlete poštou list. Asi aj taká rýchlosť. Pošlete list a teraz počká dlhú dobu, dlhé trapné ticho, potom docvakne mu a odpovie odpoveď. Teda nevždy súladí s tým, čo som mu povedal. Napríklad sa ho opýtam, tak budeme dneska natáčať tiež Minecraft? A on mi povie toto. Banán mi chutí. Čo? To som nikdy nepovedal. Možno raz. Ale to nemôže, že ty hovoríš strašne pomaly. Ale ja to zastávam. Ty dopovieš otázku, prejde 2-30 hodín. Takže keď učiteľky hovoria v škole, tak asi jak ma počúvaš? No, trochu viac. To musím, lebo to by som musel pokazať. To premôžem. Musíme o niečom rozprávať, lebo to už nebude sranda potom. Hej. Prosím, tu poskakujem. Viete čo, diváci? Ja vám to poviem na rovinu. Pokiaľ na tomto videu dáte 20 lajkov, my sa k tomuto parkouru vrátime. Ale, dokiaľ tam tých 20 lajkov nejakým spôsobom nedáte, tak tento parkour nepôjdem. Lebo toto je tyranie pre mňa. Tento parkour je peklo a ja na ňo už nechcem chodiť. Video ešte bude pokračovať, ale na inom parkouri, takže dám. Aha. Ale sa to nerobí, ja nemám fúsekle. Fúsekle. Really? Na prvej blbostičke skápem. Takže...
Počkajte, som zabudol pozdraviť. OK, sme späť. Konečne sme našli parkour, ktorý sa dá prejsť. I keď sme nepríliš veľké lamy. Tak ale sme na parkouri proste. Toto už je tretia mapa. Ja vám to na 100%. To sa treba sprintovať na to. Jo. Netreba. Akože ja ani šprinty nemusím používať kvôli tomu, že toto je taký easy zatiaľ parkour. Easy parkour. Tak. No prčic! LOL. Povedzte diváci, chcete, aby sme sa ďalej rageovali pri parkouroch? Napíšte do komentov. My to nechceme, my chceme, aby ste sa rageovali pri Eggward. Alebo Skywars. Ty si taký noob. Ty si taký noob. Ty si taká suka. Ty si taká suka. My sme totálne bovia, vieš o tom? Ty si tam noob. Vždycky ty. Ty väčší. A ideme. A teraz si skús skočiť. Ty si noobák. Čo? Počkaj, toto stojí za natočenie. Hej, si pokazil timelapse. A ideme na Skywars? Hej. Ok, takže pozdrav sa tu na prispawne. Pozdravme sa. Ešte sa neodpájaj. Alebo počkaj, do prečo som to klikol. Takže týmto sa s vami lúčime. Koľko mám bodov? A čo ja viem, neukazuje to ti teraz. Týmto sa s vami lúčime, dúfam, že sa video páčilo. Ak hej, nezabudnite ho zdieľať s priateľmi, lajkovať, komentovať. Ak chcete, aby sme pokračovali v tvorbe videí, dajte odber a palec nahore. Palec hore. Proste like. Envoke Dakan sa vypáril, tak ja ho idem hľadať. A pripravte na to, že vidia aj video zo Skywars. Ja som tu hejtek na to. Aha, ty si tam, Dr. Invisible. Abo malý bonus! Bonus! Teleport na lobby. My ideme teraz toto sa prejsť, Envoke, ak sa bude dať. Really? Toto neprejdeš? Vôbec na to chcú. Daj si slávu. Tak, Ne, ešte nespievaj, prosím ťa. Aláty mám. Teraz, nie to počuj. No, to sú mapy pre VIP. A my tam raz budeme polibom. Takže tento raz už naozaj čaute. Ukázali sme vám, čo je za touto budovou. Zistili sme, že to sú mapy pro premium hráče. Takže čaute. Čaute a uvidíme sa pri ďalšom videjku.